Vítajte. Šiel som sa prejsť na jeseň. Natrafil som tu zase na tento peň. Neviem, ako by ho nazval nejaký. Podobá sa to na nejaký roh. Poďme odskúšať. Jeden tam je. Aj druhý. A skúsme tam dostať ešte aj tomahawk. Tak ho vytiahnem. A je to pekne tam. Takže dá sa povedať, že aj trošku na presnosť. Jeden vedľa druhého. A idem pomáli ďalej. Uvidím, kde sa ešte dostanem. Čaute. Vidíme sa pri ďalšom videjku.